Ideme takouto cestičkou, pred feratou, za feratou. 15 minút. Ráno sa zobúdza skala aj les. Príľba na hlave, postroj je dnes. Karabíny cvaknú, zhlboka nádych. Pred nami stena a ticho v horách. Nie je to zadarmo, každý krok má váhu. Ruky pália, no strach nechávam vzadu. Keď sa chytíš lana, Už nie cesty späť. Hore čaká niečo, čo chceš znovu vidieť. Sokolé skaly dvíhajú nás vyššie, každý meter bližšie, oblohe aj tichu. Kršiak, jastrab, myšiak, orol nad nami, skalné cesty, mosty, čo spájajú sny. Je to náročné, no stojí to za to, keď sa kraj rozprestrie pod tebou ako zlato. hej, krok za krokom, keď stúpam, cítim tlkot žil. Každá rána skúša, koľko v srdci ostal síl. Keď sa pozriem hore, viem, že ešte nie som sám. Sokole skaly volajú ma, takým hlasom hrám. Výška ma skúša, ale v hlave držím plán. Zo spodu je ticho, hore zbora pevný chrám. Každý záväz, každý chyt je ako nový rím. Leziem s tebou hore, s našim snom aj s tempom, kým Plamienka vedie cez kamenný svet. Vietor nám spieva svoj horský duet. Prsty sa držia oceľových hlán. S každým krokom silne odhodlaný plán. Nejde len o vrchol, nejde o čas, ale o ten pocit, čo zostane v nás. Keď sa pozrieš dolu, pochopíš hneď, prečo sa sem vraciame zas a späť. Sokolé skaly, tam patrí náš hlas. Mne sa to veľmi ľúbilo. Nie, ľúbilo, dobre bolo, len málo, lebo tam bolo viac, bolo toho menej na skalke a tu bolo menej. No, bolo by viac, ale ja som nešla na to, to je hrozné. A mi rozšiel ten rok. A druhý rok už možno aj ja. Na druhý rok už dávam aj Bčka, aj Cčka. A ja Bčko možno. Ďakujeme za pozornosť, dajte nám like a odber. A ešte čo sa hovorí? Dajte do like, Zvonček. odber a zvonček, aby vám prišli naše nové videá. Čaute.